Podľa všetkého rozporuplné emócie, ktoré vyvolala prvá a druhá vlna kuponovej privatizácie, na veľa rokov ovplyvnila chuť, respektíve nechuť Slovákov investovať. Investiční odborníci vyhodnotili, ako sa 30 rokov podpísalo na našej ekonomike a rovnako aj na tom, akí sme investori. Od tigra cez kocúra sme sa dostali až ku zmetenému mačiatku. Nech to vyzerá akokoľvek roztomilo, tak je to skôr negatívne. Najväčší obraz rastovej ekonomiky sme videli na prelome milénia, kedy v podstate tento prudký nárast bol spôsobený reformným úsilím vlád. To, že sa začala ekonomika otvárať svetu a že sa začalo zlepšovať podnikateľské prostredie, bolo veľmi cítiť nielen teda na ekonomickom raste, ale aj na raste priaznivého prostredia pre investorov a podnikateľov. Kríza z roku 2008 a 2009 spôsobila prudké zastavenie ekonomického rastu a spôsobila to, že trend prudkého rastu sa znížil natoľko, že už sa nikdy neobnovil. Priemerný slovenský investor sa počas 30 rokov mení, mladne a je ochotný viac riskovať. Dobrá správa je, že omladol. Predtým to bol, že ženatý muž s 2 deťmi, 52-ročný podnikateľ vo väčšine, pretože naozaj si dovolila sporiť a investovať tá vyššia zárobková vrstva a bolo to v prepočte nejakých 25 eur mesačne. Dnes je ten muž z 52 rokov na 38, stále je to muž, je už slobodný, bezdetný a je zamestnanec a z tých 25 eur mesačne sa to viac ako takmer strojnásobilo, je to nejakých 58 eur mesačne. Si vieme takto uložiť do sporenia alebo investovania. Rovnako sa mení objem peňazí, ktoré investujeme, a aj štruktúra toho, kde sme investovali. Čo nás stále brzdí, sú 3 veci. Boja sa, že prídu o peniaze, to znamená, že ten strach zo straty je oveľa väčší ako to potešenie, by som povedal, z toho možného výnosu, ktorý nám vie nielen pokryť tú infláciu, ale dlhodobo reálne zhodnotiť tie prostriedky. Čo sa týka druhej oblasti, tak ľudia naozaj nerozumejú tomu investovaniu. Myslia si, že tie peniaze sú nejakým spôsobom viazané, nevedia ako začať, kam majú ísť, či majú ísť do banky alebo priamo s nejakým maklérom, poradcom. No a potom tá tretia, a to je taká najväčšia chimera, že nie je to pre nich. A nie je to pre nich preto, lebo že poprvé nerozumejú tomu, že koľko na tom vlastne môžu svoje peniaze zhodnotiť. Myslia si, že to je iba od veľkých súm napríklad, že to je iba pre bohatých a že tým pádom to absolútne nie je niečo, o čo by sa mali starať, pretože sa vidia, že nie sú v tej cieľovej skupine toho investovania. To, čo je zaujímavé, je, že v konečnom dôsledku nie sme na tom v investovaní v porovnaní s európskymi susedmi až tak zle. Ale nainvestované máme v podstate šťastnou zhodou náhod a rozhodnutím bývalých politikov zaviesť druhý a tretí dôchodkový pilier. Tie najviac konzervatívne krajiny sú Grécko, Cyprus a my sme niekde v strede. Keď sa na to pozrieme však bližšie, veľmi nám pomáha to dôchodkové sporenie. My tam máme nejakých 20% toho finančného bohatstva podľa dát z Európskej centrálnej banky a tým pádom nás to zvýhodňuje. A to je na jednej strane pozitívne, na druhej strane by som povedal, že ono to je také nevedomé investovanie, že tí ľudia si neuvedomujú, že investujú a stále je tá miera investovania toho vedomého, toho, ktorého aktívne robíme, relatívne nízka na Slovensku.